Tak toto je FM Transmitter Mini, úplne šikovná malá vecička pre mobilné telefóny s Androidom alebo pre iPod, iPad a tak ďalej. Tak nájdeme si tú frekvenciu. Frekvenciu si môžeme zvoliť 87,7 do 107,5. Ja si nájdem napríklad 107,5. Zapnem si autorádio. Tamto tu už mám naladené. Teraz to dám do telefónu. Hop, a pustím si hudbu. Úplne jednoduché. Taktiež môžeme počúvať akokoľvek rádio vo svete, alebo ktoré si zvolíme. Samozrejme, je to závislé na tom, či máte predplatený internet alebo nie. Tak ja počúvam Rádio 7. Pekné stereo. Hop. Úplne šikovná vecička za pár eur.